Vítajte a na zdravie. Predjedlo je pred vami. Tá parmezánová espuma spojila celé to jedlo a vytvorila naozaj krásnu symfóniu chuti. Mal som zimovriavky až na krku. Pre mňa to je vynikajúci zvuk, ako počujem, že šéfkuchár škrábe takto môj tanier. Vylízal som tanier. Akože je to dosť odvážne. Troška mi chýba malinko soli. Tá kožička na tej galantinke, keby je viacej krispy. Kožička podľa mňa bola úplne v poriadku. Bez servítky. Dnes o 17:50 na Jojke.